vítam vás po 3 dňoch od svojho posledného videa pri novom update k Mega Evolution Ascended Heroes. Pamätáte, ako som vám tvrdil, že táto edícia vyjde 30. januára? Tak, nie je to tak celkom úplne pravda, ako som hovoril, i keď som mal nejaké informácie k tomu, tak až teraz som sa dostal k oficiálnym dátumom. Ako môžete vidieť, táto edícia nám vychádza v štýle podobnom, ako vychádzal Prismatic Evolution, takže nie naraz, ale postupne v 4 termínoch, počnúc 30. januárom až do 24. apríla. Takže 30. januára sa namiesto plnej ponuky Ascended Heroes dočkame len Tech Sticker kolekcie a Blister kolekcie. V Tech Sticker kolekcii budú 3 boostre a Blister kolekcii budú po 2 boostre. Takže to je maximálne všetko, čo by sa nám 30. januára malo objaviť na e-shopoch. A vďaka vysokej poptávke sa očakáva, že sa štartovacia cena možno navýši. Ja osobne si myslím, a myslia si to aj ostatní tvorcovia Pokémon videí, že nie je to šťastné riešenie, pretože to opätovne ako pri Prismatic Evolution môže spôsobiť vyšponovanie cien. I keď viem, že niektoré e-shopy radšej tieto produkty nenaskladňovali, nie že by ich predávali svojim zákazníkom v tých navýšených cenách, ale sám si pamätám, že svoje prvé ETBčko Prismatic Evolution som kúpil za 100 eur a o týždeň som si druhé už kupoval za 150. Áno, je to, áno. Nechal som sa uniesť tým ošialom a už viacej to asi nedopustím, takže ak sa pri tých prvých produktoch vyšplhajú ceny do vysokých hodnôt, tak sa radšej vyhnem nákupu a počkám si, ako sa to bude vyvíjať. Ďakujem za pozornosť tohto updateu. Dúfam, že tieto informácie nám niečo priniesli. A ako vždy sa s vami lúčim a ak chcete, dajte tomuto videu like alebo odber kanálu a niekedy najbližšie zase čau.